Vážení, ja cestujem do Budmeric, lebo tam bývam, ale vy ste mohli dojsť do Budmeric 15. a 17. júla, lebo v Budmerickom kašteli sa koná najväčší divadelný festival na Slovensku, Cassiopeia Fest. Uvidíte tam 15 divadelných vystúpení, divadiel z celého Slovenska. A popri tom takisto budú aj kapely, napríklad Michal Tučný Revival a Palo Hordlička Band, kapela Otec a Syn. A budú tam rôzne workshopy, ktoré sú pripravené aj pre divadelníkov, aj nedivadelníkov. Takisto aj deti si prídu na svoje, niektoré predstavenia sú čisto detské. A potom tam bude detské kino, ktoré bude non-stop. Takisto uvidíte v kašteli známe osobnosti z televízie, ako napríklad Juro Mokrý, Banán z Mavstory, Peťo Sklár a tak ďalej. Takže prídite 15. a 17. júla do Budmeric, do Budmerického kaštela. Kedykoľvek prídete, bude tam festival. Je to vlastne non-stop tieto 3 dni. Budmerice, Cassiopeia Fest. Vidíme sa tam.